Medzi investičné aktivity mesta Snina v roku 2016 pribudli v jesenných mesiacoch rekonštrukčné práce na miestnych komunikáciách, chodníkoch a odstavných plochách. Po predchádzajúcom množstve rôznych investičných aktivít na území mesta si spomíname teda v tých posledných rokoch to bola kanalizácia okrajových častí, vodovodu, čiastočne rekonštrukcia verejného osvetlenia a množstvo teda vecí, ktoré zasahovali teda inžinierskými sieťami do podloží pod chodníkami, cestami. Teraz väčšina tých vecí je teda za nami, pretože tie rekonštrukcie prebehli. Preto sme sa teda tak na jeseň. Samozrejme, že tá príprava trvá od začiatku roka. Pustili do opravy ciest, chodníkov, rozšírenia odstavných plôch. Vytipované boli časti mesta, v ktorých bola rekonštrukcia nevyhnutná. Prihliadalo sa na frekvenciu ich využívania. Bolo to z prostriedkov mesta, pretože možnosti zo zdrojov Európskej únie práve na takéto aktivity neboli v minulom programovacom období a veľmi pravdepodobne nebudú ani v tomto. V pôvodnom rozpočte na rok 2016 mesto malo schválených 500 000 eur na rekonštrukciu chodníkov, komunikácie a odstavných plôch. Keďže podľa výsledkov hospodárenia sa javilo, že mesto môže dať do tejto akcie viac finančných prostriedkov, tak sme čakali na zmenu rozpočtu, ktorá bola v júni a tá výška investície sa zvýšila na 1 milión eur. Po schválení v júni sa teda začiatkom júla spustil proces verejného obstarávania, ktorý trval do septembra. V druhej polovici septembra bola s úspešným dodávateľom podpísaná zmluva a následne sa začalo s realizáciou prác. Zhotoviteľom je firma Štrabák Ezero Bratislava. Decembrové počasie nedovolilo práce ukončiť v dohodnutom termíne do 21. decembra. Rozostavnosť stavby v súčasnosti je zhruba na tých 85%. Viac menej asfalterské práce máme zrealizované na 90%. Ostali nám drobné objekty, ktoré budeme robiť na budúci rok. Preto sa vlastne tá realizácia posunula až do tých jesenných a zimných mesiacov, lebo mesto je povinné rešpektovať verejné obstarávanie. Preto sa chceme aj občanom ospravedlniť, že je to až na sklonku roka a chceme ich požiadať o trpezlivosť tam, kde prípadne pre nepriazeň počasia nebude možné dokončiť. Práce sa realizujú na 12 úsekoch miestnych komunikácií, týkajú sa 19 chodníkov a odstavných plôch pri 13 bytových domoch i parkoviska pri rímskokatolíckom kostole. Verím tomu teda, že obyvateľia aj mnohých okrajových častí na sídlisku 1 na ulici Dobrianskeho, ale aj v tých ostatných častiach sa potešili tejto aktivite, pretože predtým, tak ako ste hovorili, sme sa venovali teda úprave námestia a teda chodníkom v centre a v širšom centre mesta. Teraz to už prišlo teda aj na tie okrajové časti. S rozbehnutými prácami sa bude pokračovať v jarných mesiacoch. Ich ukončením bude opravená približne 1/3 všetkých chodníkov a ciest, ktoré sú vo vlastníctve mesta. V budúcich rokoch Snina plánuje s rekonštrukciou ďalších chodníkov a miestnych komunikácií postupne pokračovať. Zo Sniny Iveta Buraľová.